Čaute ľudia, vítam vás na tom videu a dneska idem natáčať pre Leju a pre Nikolku. Akurát som tu s Paťkou, tak ideme si dať trochu taký level. Presne tak. Že ideme hrať ako Call of Duty a dáme si taký paring a potom to dám na YouTube. Tak ideme na to a Môžeme ísť na to. keď sa vám to bude páčiť, tak dajte mi like, odber, všetko. A potom... A nezabudnite dať komentár. Tak si ideme dať na Combat Arena, to som už aj vravel. A potom, čo keď si dáme aj Fortnite, no to akorát ešte nechcem. Tam budeme hrať proti meste a dáme si taký veľký paring, že tam sa Peťa môžeš aj vyberať zbrane, alebo aj rotača. No neviem, asi to bude tak. No a môžeme tak začať, ale nie teraz, lebo ja som si na to, viete? No. A keď chcete, môžete kúknúť. Daj onu. Čo? Toto, aby ukázalo, že hráme za teraz. Akurát hráme, my vás neklameme. Už hráme. Čaute. Vidíte, už to hráme. No ale mne to ešte stále neukazuje. Paťa. Áno. No ale dobre. A ja už som na boju. Čo? To musím zabiť. Oh my. Ja No a dám mne to meno. akože ide od znova. Pardon. Takže ja musím takto dlho čakať, no. Čo mám už robiť? Keď raz... No! Musíš počkať. Nejdem ešte raz. Nechcem ísť ešte raz. Nejdem už. Ja proste nejdem. Ukazuje iba černé. Ty už hráš? Ej. A ja viem. Tak ja dám menu. Nie, dám play. Ja som dala play. Počkaj, to zavolám na klube. Ale musíš počkať. OK. Mňa už mi ukazuje, že Paťa... Už som tu, ale ja si musím nájsť... No. Ja to volám na súboj. Dám meno. Paťu zabíja. Ja začínam asi toto robiť. Počkaj, zlý kombat, poďme preč, že som sa pomýlil. Budeme hrať riadny proti sebe. Ne, tak daj, že one vs one. Že jeden oproti sebe. Ja už viem. Čo hral aj... Vieš čo, kto hral? To práca, ako sa bouchal. Čo hral? Už vieš? Počkaj, no ja to vyskúšam vyhľadať, ale no toto asi nebudem vhodné. Je to rival. Oh my. Dobre. Tak už, ale ja iba no asi veľmi pomáha. No ty rýchli ako malý. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Paťa. Áno. Už hráme. Čože? No. To tak akože rýchlo. Nie to, dáme si taký súboj. Čože? Hej. Aha, a takže formulár, jak chceš, a tam máš napísané Aha, ty tu hral aj oný bouchal. Tak. No ale počkaj. Nedaj play.
To pôjdeme. No, lebo... počkaj. Mne sa to ešte nainštalováva. Pôjdeme takto sem. Aha. Kde pôjdeme vlastne? Patricia! Konečne. Čože? Potom budeme mať tu tak. Ovčiak budeme. A ja to nevidím sa. Skáčem? Aha. A ja mám tu. Hej. To sa nedá skákať. Je to tu. Na toto. Kde? Tu. Ale nezjab na mňa, veď to natáčame. Ja som už tu. Nie, nevaj sa, ja sa musím zabiť, lebo akože nič mi neukazuje. Iba hrám. To je to čo hrozné. Počkaj. Bum. Reset. To nejde. No, reset, aha, ja som sa zabila. No. Ja som zabila. Nevadí. To je YouTube. To na mňa pôjde. Ja som už tu. Ja to vyhodil, to som išla. Bolo by tak vhodnejšie. OK, ale dobre, že natáčame. Už asi nie. Áno, natáčame. Ale potom zatiaľ to prestrihneme. Aby sme už hrali. Zatiaľ budeme hrať. Sakra. A mne je ako dlho. Dobre. Ale to je zase v izbe. Stárko, choď spraviť, Wi-Fi nejde. Táto nejde. Ani mne nejde, ty kokso. Ja už si chcel podať na dávku. Pačo, takto si dajme. Vypnúť a stop. Pačo, veď už Počkaj, veď počkaj. Ale Stárko, nechodil signál. OK, mňa vidia. Tebe už ide, wow. A musíš počkať na mňa. A tu už hráme proti sebe. Ukáž. A nebol tam vlastne bouchal? Ani. Happy birthday to you.
Ja teba môžem zabiť. Dobre ťa vystrelili, že? Hrajú? No, keď to hrajú, tak to hráš. Počkaj, tam budú. Najprv. Ne, bro. Ne. Tak ma budeš akože vyrábať. To tu není snad pravda. Na to sme už boli. No, ale to je pravda, len tebe to sekalo. Mne to nesekalo. Sekalo. Nesekalo. Sekalo. Prestaň už. Sekalo. To dáme teraz na YouTube, Paťo. Ja. Takže sa správaj. Jo. Rozumel si? Ukážme sa. No, Paťo, nedávaj. Dobre, ja nehrám s tebou. No. A už Nedávaj na mňa, šibe ti. tebe. A tebe. Tak ešte. Potom nejdem na Zoe. Ešte len to. Bývalce, bávajce, plakajce. Ma. Ja dáme to hádam, Paťo, na YouTube, tak sa správaj. Okay. Allah. Okay. Damiengar. Okay. Čau, Patricia. Okay. No ale môj milý, ja ešte stále nehrám. Patricia už hráš. Ešte raz. Poďte sem. Cože? Čože? Ja. Si bol. Ty si môžeš mať ku tebe. Ale neviem, kde si. Ale. No, ja som sa už portla. A ja. Som sa portla. Teleporting. Nie, ty ma server. Oni server celý reštartuje. Aha, nebudem s druhým. Ideme proti sebe. Keby sme išli, keby sme nešli oproti sebe, to nevadí. Však. Nie, ale to môžeme hrať proti sebe, lenže ty budeš iným a ja budem iným. Na to mi ukaz. Oh my god. No teraz ja sa ja s týmto hrám? Ne. Ja už viem, čo idem hrať. Poďte, zabij sa. Nie, Paťo, 100-krát, no isto. No a potom. Zabili ma by... tento ma zabil. Aha. Ja, my dvaja sme dobrí, ale my tomu. Ja Paťa išla hrať. Počkaj, už toto dohrám. Paťa musíš ísť von. Čo už je táto hra? Zabila som ho, yes!
jeszcze asi posledný krát jeden. Toto je dobré, poďme dej. Nožíky. Ne, mrzá ty bogo. To je zlé. Sáťa. Yes, počkaj. Skaldyka som ide. Vy ste nevyhrali. My dvaja. Práve, že vy ste prehrali. Levdám. Vy ste prehrali. No a už ty by si, a tu by sme hrali oproti sebe. Toto. Ja som človek. Ukáž. Si idem vybrať zbraň. Dobre, tak idem pačo si za tebou, ale naposledy, ako bude zlý level, už, lebo my už vždycky vyndieváme, pačo. Mohli by sme ísť vždy na tú starú babku. Musíte vám všetko znamená. Ty logo. Bram. Môžeme dať preč tento level. Keď si pozeráš na môj level, tak to musíš poslúchať. Vága. Diváš, že to má mala odbírať. Tento level sa ti odmaže. Ty kde? Mám hlad. Škoda čo? Som ja tu. Počo, ale ako sa strieľa? Poď sem. Toto som ja. Neukazuje. To som ja. Preč. Ale počo, ja mám háku. Aha. No poď, počo. Ale počo, ja mám noží. Jako doma. Ja, Tu mám to. Paťa. Aj bumbu, wow. Počka. Ja neviem, že si aj. A čo, ty máš noží? To tak odbežíš. Kde? Kde, Paťo? Kde? Strieľajte všetci. Jo, ty logo. Také hrysko. Paťo, prosím, ukáž. Riadiť. Ty logo. Paťo, ty si taký zelený. Tata už tu za tebou. Ja som tu. Na autu? A ty môžeš riadiť aj auto? Tak.
shiny. Na shiny kuli buli. Jaj. Ej. Ale dyg mnie. Nie. O. O, tu są źli. Pacia. Tu są źli. Gdzie? Wieża. No, nie fajnie. Nie, a nie. Gdzie? Zeleną, tak. Nie wiem, co to są źli. Pacia. Teraz Ligata. No daj ogień, Pacio. Wow. Dobra, Pacia, teraz musimy drżeć. Naboje. Mam. A czy ty fali nie masz? Ja już nie. Tak. Nie, zrobię nasę do tego ostatniego auta. No, ja idę. Potem będziemy grać na kotek.
ja už neviem strieľať. No, Paťo, ja sa bojím. Ja mám iba 106 nábojov. Počuješ? Takže poď za mnou. Si tam muzik. Čo? To bola riadna pecka. Ja si nejdem vymýšľať zbranie. To keď si vymýšľam, No veda, ja som to už nemám. Čau. Poď. Paťo, ale mohli by sme ísť na Brookhaven, tam ani neseká nič, to je tak dobre. Ale tak to nemám do toho, mne to tam nudí. Ty pôjdeš na Brookhaven, slúbujem, že pôjdem na auta s tebou. Tak poď teraz, alebo potom nepôjdem. Nie, lebo ty prosím, teraz prisahám. Oh. To prisahám, nemôžem to stať. Lebo teraz hrám. Dúfam, že sa vám to veľmi páčilo a dúfam, že aj víkend každému tak. myslíte, že Presne aj čau. Čau aj čaute.